bľa! Pôjde, utekaj, kurva. Nehuč, poď sem. Kúkaj, tam bude toľko pokladu, že môžem vyplatiť hypotéku, čo som zobrala na byt na 3 roky. Jasne, poďme si tam zaplávať a umrieš tam akurát tak, že? Ale čo si dosratý, ty debilče? Tak sa poďme len pozrieť. Ariel, ne. Ariel, ježiš, ono to vážne, Ariel. Úžasné, ešte máš aj koronu. Ja som ti hovorila, že sa dajú testovať, a ty nie. Však ale, ja to nepotrebujem, ja všetko cítim. Tosťoch. Kto včera zjedol 3 pizze? Však ale... Však ale čo, more? A potom tu plačeš, že ťa nikto nechce, keď... Čaj! Ale čaj! Ja to môžem byť pustý. Čo ako, ja som mal jedno rande s Žanetou, ale vieš, aké to je? Ja nerozumiem ženám. Jedno raz pôjde, druhý raz a ja sa do toho nevidím. Jebe? Čo? Ty, pojde! Pozri sa na to. Slyši sa tebe, hadové bujne. Videl si to niekedy? Dám to do záložky. Čo bolo? Čo, ja pozri, koľko tu je veci, more. To si videla? Toto je tak sračku. Čo? To pí. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative get lost, I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. Stále fly, stále fly, stále fly. Čurák obyčajný. Počkej ma! No, klapka. No, že sa ukloním Petra. Ježiš, neviem povedať jednu vetu. Ďakujem krásne. Prečo to robím? Ja neviem. Čo ešte hovoriť? Ďakujem krásne, že ste si video pozreli až do konca. To je také strašne ťažké povedať, že? Ďakujem krásne, že ste si moje video pozreli až do konca. Nezabudnite mi dať follow a more je mizni. Mizni! Dobre. Ty?